Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Lebo Tvoje kráľovstvo a moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Srdečne vás všetky pozdravujem. Budeme ďalej dnes pokračovať uvažovaní nad učením svätého Ignáca Briančaninova, ktorý nejak systematicky zhrňa tie hlavné témy, ktoré nám predkladajú vo svojom učení. Svätí otcovia prvých 10 storočí. Ale najprv by som sa chcel tak podeliť trošku s takou veľmi, veľmi potešujúcou vecou pre mňa, teda, čo sa tu odohrala v našej farnosti a možno, že bude inšpiratívna. Vlastne včera sme po liturgii bolo také mini stretnutie mužov, neplánované, len také spontánne, že sme sa ocitli pri jednom stole a vlastne začali diskutovať, hovoriť o jednej myšlienke, ktorú som povedal pri homílii. Tam som povedal tak, že vlastne v súvislosti s pohrebom emeritného papeža Benedikta v tých diskusiách, ktoré zazneli a hodnoteniach v mass médiách, tak som tam zachytil aj takú otázku, ktorá zaznela z úst moderátora, a tá otázka bola, že ako bude vyzerať cirkev po Benediktovi. Tú otázku dal svojim hosťom a mňa tam zaujalo, ako jeden rozprával, že príde zmena. Hovorí, že je to ako keby koniec jednej éry, a hovorí, že je priam cítiť v cirkvi, že nejaká zmena musí nastať, musí prísť nejaká zmena, alebo že nejaká zmena bude. A tak sa aj spýtal, že aká to bude zmena sám seba, či to bude zmena k lepšiemu alebo k horšiemu. Hovorí, že to uvidíme a že je to aj tak trošku v našich rukách. To bola taká vec, ktorú som spomenul, a oni vlastne sa toho chytili pri tomto rozhovore a hovorí, že presne toto nejak vnútorne cítia, nie len oni, ale ich priatelia, alebo tí, proste, čo sú katolíci, a hovorí, že každý to tak cíti, že ako keby to tak ďalej nemohlo ísť, že nejaká zmena je potrebná. On sa diskusia trošku prevala tým smerom, že jem tak spomenul, že čítal nejaké tie dokumenty už súhrné, ktoré prichádzajú z rôznych diecéz v Amerike a sú publikované, a hovorí, že je z toho nesmierne smutný. On bol jeden z takých, ktorí ako si boli nadšení za ten proces, ktorý bol ako príprava na synodu, že mal také od neho očakávania, hovorí, že je dnes smierne sklamaný. Hovorí, že čítal všelijaké tieto závery a nejaké súhrny, a hovorí, že pre neho bolo najviac také varujúce, alebo z čoho bol smutný, bolo to, že v žiadnom z tých dokumentov nezaznela nejaká taká výzva k pokániu, k zmene života, k prehlbeniu, proste takému radikálnemu návratu učeniu k evanjelii. Tak sme sa o tom aj tak trošku rozprávali a aj sme diskutovali, že vlastne tá cesta, ktorú sme si tu v farnosti zvolili, že tá cesta znovu objavenia učenia,
tej duchovnej tradícii, ktorou žiaľ celá cirkev po staročia, sa ukazuje ako veľmi dobrá cesta. Bol to zvážené aj s tým, že vlastne tie vigils alebo tie bdenia, ktoré máme v sobotu večer, tak vlastne túto minulú sobotu sa to preťahlo veľmi dlho, pretože prišlo dosť veľa ľudí a veľmi veľa ľudí prišlo na spoveď, takže poslední odchádzali niekedy po polnoci a boli s tým, a medzi nimi boli nejakí noví a boli tým veľmi dotknutí, čo videli tí noví a hovorí, že tak toto je niečo, čo by bolo hodné nasledovať. A tak začali rozprávať o tých svojich skúsenostiach, hlavne tí, ktorí sú tu už jeden rok, noví členovia, hovorí, že ako vlastne tie book studies alebo tie formačné stretnutia, ktoré máme, že ako aký veľký dopad mali na ich život a proste, že ako to ich tu poznačilo. Dosť na tom, že z toho rozhovoru tam bol jeden pán, ktorý tak počúval a dnes mi volal pred nejakým časom a hovorí, že on je trénerom, on trénuje, pomáha trénovať mládež v boxe a majú takú telocvičňu, ktorú sa snažia viesť ako katolickú, že je to ako inštitúciu teda, alebo viesť v takom katolickom duchu. A on mi hovorí, že potom, čo včera, a čo sme sa rozprávali, a potom, čo aj, že zdieľa ten tú istú skúsenosť, a preto sa rozhodol, že oslovil e-mailom všetkých tých mladých ľudí, ktorí chodia do tie telocvične a im ponúkol vlastne tie formačné stretnutia. Tak mi hovorí, že father, že buď pripravený, dnes veľmi veľa mladých ľudí príde na formačné stretnutie, pretože mnohí sa ozvali, že prídu. A hovorí, že chcem mať tvoje povolenie, že po formačnom stretnutí, že sa mohli ešte ísť do chrámu modliť sa na takú pohodinku. Hovorí, že super. A tak som si myslel, že som uvažoval, že niekedy sa nás zmocne taká malomyselnosť, keď možno, že máme taký pocit, že ten duch zbožnosti alebo viery sa vytráca. A na druhej strane, ak otvoríme trošku oči, a možno ak pozveme druhých, tak zrazu objavíme, koľko ľudí má skrýva v sebe smet po poraste. Len nikdy to spoločenstvo je dôležité, aby človek sa necítil sám a osamotený v tom duchovnom raste. Preto sme aj týmto stretnutiam, pretože takto nejak spoločne môžeme sa posúvať kdesi dopredu. Je to pre mňa také pozbudzujúce, že tá zmena, ktorú vnímajú sa pri spôsobu, je to, že to aj ďalej sa snažia pozývať na to iných ľudí a zvlášť mladých ľudí, ktorí sú teraz zaštú v Amerike, akože to sú vystavení mnohým sekulárnym tlakom takým, že niekedy si človek povie takto, že je to, keď si nejaký mladý človek udrží svoju vieru, takže jedná sa pomaličky o nejaký ako keby zázrak. Len toľko. A ešte jednu vec mám pre začiatku. Neviem, či je tu Miško prítomný stretnutí, ale Miško Medňanský mi napísal, že ponúka čotky, to znamená, to sú tie proste pomocka na modlenejšie modlitby, však mal niekto záujem, takže že má ho osloviť, tak ak je prítomný, nech dá do chatu nejak svoj kontakt, alebo koho môžete kontaktovať, ak by ste mali záujem. Poslal mi fotografiu toho, čo vyrobil. Čotky vyzerajú veľmi pekne, tak veľmi odporúčam. Ale poďme už k
Briančaninovi. Sme na strane 106. A dnes budem pokračovať ďalšou s tou vášňou, ktorou je hnev. A svätý Ignác Briančaninov predstavuje tieto vášne jednu po druhej a s tým, že nejak podáva charakteristiku, ako sa tá vášeň prejavuje. Takže hnev. Charakterizuje hnev takto. Prchkosť, prechovávanie hnevlivých myšlienok. Zaoberanie sa zlými myšlienkami o druhých. Myšlienkami na pomstu, znepokojovanie srdca hnevom a zatemňovanie mysle skrze hnev. Nevhodné kričanie, zvady, surové a bolestivé slová. Napádanie druhých, vražda. Pamätanie na zla, nenávisť, pomsta, ohováranie, súdenie druhých, znepokojovanie a urážanie blížnych. Tak veľmi, veľmi stručná charakteristika, ako som minule spomenul, že tieto charakteristiky nám môžu dobre poslúžiť, ak si takto vyberieme z textu, ako aj dobre spovedné zrkadlo. A táto vášeň hnevu, alebo ten hnev, ktorý sebe vo svojom srdci môžeme objaviť skrze tieto podoby, ktoré tu svätý Ignác Briančaninov načrtol, sa začína aktivitou mnohých iných vášní. Predovšetkým vášni pýchy, túžbe po sláve, lakomstve. To sú tie najhlavnejšie vášne, ktoré keď preniknú do svojho srdca, tak do ľudského srdca, tak nejak vzbudzujú v človeku hnev a ten hnev sa môže tak ako keby usadiť v srdci a môže tam ostať. To znamená, že mám taký, aby som to nejak lepšie vysvetlil, ak napríklad vo mne zapracuje alebo sa prebudí vášeň, ktorá je spôsobená tou túžbou po sláve a tá sláva sa mi nedostane, že som bol nejakým spôsobom moje mysle ako vynechaný, alebo bol som zničený, alebo opovrhnutý druhými, tak to vyvolá aj ten hnev, ktorý tam môže zostať. To znamená, že ja tie dôvody na tú vášeň túži po marnej svetskej sláve, tie dôvody môžu pominúť, ale v srdci môže zostať tá akási trpkosť, taká akási zatvrdilosť alebo taký stav, ktorý spôsobuje môj cynický prístup k druhým. Pristupuje môj bezcitný prístup k druhým. A to môže byť, to je práve prejavom toho hnevu, ktorý ostáva, ktorý bol týmto iniciovaný a zostáva v mojom srdci. Je dobré prirovnanie k takému ako keby zraneniu srdca, ktoré je bolestivé a ktoré pretrváva. Takýto stav v srdci je niečo, čo s čím by sme sa nemali len tak ľahko zmieriť, keď ho spoznáme. Pretože nie je možné uskutočňovať duchovný život alebo rásť v duchovnom živote, ak tento stav je prítomný. Nedovoluje nám ani modliť sa, nedovoluje nám sústrediť sa na duchovné veci. Toto zranenie spôsobuje, že
My sa odvrácame od duchovných vecí úplne. Sme sústredení iba na to zranenie. Tak je to tak, ako keď bolesť zuba sa objaví, tak človek proste len ťažko vykonáva nejakú inú prácu, lebo tá bolesť ho tak sprevádza, že nie je schopný robiť nič iné alebo nič inému sa venovať. Vyliečiť tento hnev, samozrejme, že je potrebné identifikovať, čo tento hnev vyvolalo, robiť za to pokánie, vyznať to teda vo spovedi, vyznať ten hnev, ale treba si uvedomiť, že na vyliečenie tejto rany, alebo že vyliečenie tejto rany sa nebude dať urobiť len nejakým rozhodnutím jedným v mysli. Dokonca máme aj určite máme tú skúsenosť, že ak prežívame tento stav a aj sa z tohto stavu vyznáme, aj ho ľutujeme, ako si cítime, že napriek sviatosti zmierenia, napriek prijatia Chrystiu, napriek túžbe je proste vytrhnuté hnev zo srdca, ten hnev tam zotrváva v tých mnohých podobách, o ktoré opisuje svätý Ignác Briančaninov. Nemali by sme s tým byť znepokojení, pretože pokiaľ máme úmysel a sme urobili tieto kroky, to znamená, že proces liečenia srdca sa už začal. Ale musíme si uvedomiť, že musíme prejsť nejakým doliečením skrze pokánie, a to pokánie nám píše, že Evardius predovšetkým, keď o tom rozprával, tak hovorí, že dáva tieto lieky, ako je spievanie žalmov, trpezlivosť a milosrdenstvo. Žalmy sa považujú ako za veľmi účinný liek na mnohé duchovné problémy, pretože sú to nádherné modlitby, a v tých žalmoch sa odrážajú, alebo sú tam postihnuté vlastne takmer všetké stavy, ktorými ľudské srdce môže prechádzať. A tak sa stane, že keď sa modlíme žalmy, tak tam nájdeme sami seba, nájdeme svoju vlastnú situáciu, s ktorou sa môžeme stotožniť. A tým pádom sa modlíme správnym spôsobom s tým, správnym spôsobom k Bohu, spôsobom, akým sa modlil kráľ Dávid, akým sa modlí celá cirkev. Trpezlivosť znamená, my si musíme uvedomiť, že sme boli zranení tou vášňou a že ju potrebujeme vyliečiť. A keď sa objaví v nás, nemalo by to nás hneď do takej určitej skleslosti, že je to ešte v nás prítomné, ten hnev, ale mali by sme na pamäti, že sme na ceste vykoreňovania tohto hnevu. Malo by to nás viesť takému upokoreniu, že si musíme uvedomiť, že ešte nie sme natoľko duchovne silní, aby sme to dokázali nejak okamžite vytrhnúť zo srdca. A táto pokora nás potom vedie k modlitbe, k prosbe k Bohu o pomoc, o posilu v liečení tohto zranenia. Milosrdenstvo, tu naprišiel cez šet prišla otázka, že to môže trvať aj roky. Áno, môže. S niektorými vášňami bojujeme celé roky. A niektoré vášne sú v určitej podobe, hoci oslabenej, prítomné, hoci celý život. Pán Boh to niekedy tak dovoluje, aby... Lebo pokiaľ je tam niečo, s čím bojujeme, tak vlastne to je aj určitá určitá vec, ktorá nás neustále upozorňuje na to, že
že máme pokračovať v tom duchovnom zápase. A myslím si, že niekedy je to aj takou Božou voľou, že nám ponecháva nejakú tú vášeň, aby nás zahambil trošku, alebo aby táto zahambenie nás viedlo k väčšej pokore a k trpezlivému proseniu o pomoc. To je tiež veľmi dôležité. A tiež niekedy nám to necháva len kvôli tomu, že ak by sme to s ľahkosťou nejak odstránili, tak môžeme sklznúť do takého seba uspokojenia, ktoré už nás nebude hnať k tomu, aby sme ďalej sa namáhali v duchovnom raste, vo formovaní svojho duchovného života. Rozečka povedala, že jeden duchovný povedal, že táto vaša je najťažšia na zvládnutie. Je to pravda, je to jedna z tých najťažších, pretože v nej sa zlievajú aj, alebo majú na nej podiel aj iné vášne, o ktorých budeme ďalej hovoriť, ako pýcha, túžba po sláve, lakomstokon spomenul. Aby sme ocenili hniev, musíme skrotiť aj tieto ostatné, preto je to veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Ale keď sa vrátime k tú milosrdenstvu, ktoré tu Evargios ponúka ako liek, tak myslím si, že toto je jeden z najúčinnejších liekov, ktoré nám pomáhajú premôcť túto vášeň. Milosrdenstvo je nesmierne ťažké, ale ako hovorí svätý Izak Sýrsky, že milosrdenstvo prenesie človeka okamžite pred brány nebies. Milosrdenstvo je teda aj podľa tých aj ostatných tých svätých otcov, ktorí učia o duchovnom živote, všetci hovoria zhodne, že milosrdenstvo je skratka, veľká skratka, ktorá vedie k dokonalosti. A tiež netreba si ale namýšľať, že to milosrdenstvo príde nejak spontánne. Jednoducho nadobudnúť milosrdné srdce je potrebné si to nacvičovať. A nie je potrebné nejak hľadať nejaké špeciálne spôsoby ako nacvičovanie, pretože každý deň nám ponúka toľko príležitostí skrze stretnutia s našimi blížnymi, skrze nejaké situácie, ktoré vstupujú do života, ktoré volajú po našej milosrdnej reakcii, je takých veľa, že ak by sme len pár z nich využili, tak veľmi rýchlo sformujeme svoje srdce k tomu, aby bolo pohotové k milosrdenstvu. To milosrdenstvo, alebo nacvičovanie milosrdenstva je veľmi dôležité aj pre to správne chápanie duchovného života. Poviem na takú nejakú modelovú situáciu, že sa rozprávame s niekým a v tom rozhovore nás ten človek zraní, či už chtiac alebo nechtiac, tým, že určitým spôsobom je akoby naša česť trošku potupená, alebo sme položení niekde si nižšie. A našou ľudskou takou prirodzenosťou, to pozemskou, to svetskou, je okamžite reagovať, obrániť sa, vyzdvihnúť svoju vlastnú dôstojnosť. A keď to robíme, tak vlastne tým okamžite zase pošľapávame určitým spôsobom dôstojnosť toho druhého. A teraz milosrdenstvo príde len vtedy, keď my sa pozrieme pravdivo na seba a pravdivo aj na toho druhého. To pravdivé pozretie sa na seba samého spočíva v tom,
že si pripustíme, že OK, čo som ja? Som hriešník, ktorý potrebuje Bože zľutovanie. A možno, že som si toto nezaslúžil práve, možno, že toto je ako keby nespravodlivosť, ale je mnoho iných vecí, za ktoré si zaslúžim takéto pohanenie. A to prijímam ako pokánie možno za iné veci, ktoré vnímam o svojom živote, ako nedostatky, ako slabosti, a prijímam to ako určité pokánie za tieto veci. Na druhej strane, keď sa pozriem na toho druhého, musím ho vidieť v podobe tiež človeka, ktorý je postihnutý hriechom a môže byť pod vládou nejakej vášne, ktorá spôsobila, že povedal to, čo povedal. A keď sa neho pozriem a vidím v ňom podobného človeka, ktorý je odkázaný na Božie zmilovanie, odpustenie, očistenie, človeka, ktorý zbojuje svojimi slabosťami, tak namiesto hnevu príde prirodzene akýsi súcit, pocit solidárnosti s tým človekom. A to milosrdenstvo ma potom vedie, že chápem v úvodzovkách, že dokážem pochopiť, že zo svojej slabosti mohol použiť aj takéto veci a hneď sa prihováram za neho u Boha. Prosím, prosím Boha, Pane, zmiluj sa. Ale to Pane, zmiluj sa nie je preto, že by ja som ho odsudil, alebo že chcem jeho zmenu a premenu, je to kvôli tomu, že vidím, že sme obaja na rovnakej lodi, obaja hriešnici. A nie je to jednoduché, je to niečo k tomu, čomu sa musíme nútiť, v čom sa musíme cvičiť, veľmi cvičiť. Ale čím viacej sa dokážeme, čím viac sa budeme cvičiť, tým je väčší pokoj srdca začneme nadobúdať. Jedna pani mi tu povedala, že cvičila sa práve v tomto a hovorí, že už je to teraz tak, že keď aj niečo sa stane, hovorí, vieš, ešte stále možno, že pošomrem, ale vnímam, že moje srdce je nedotknuté. Hovorí, že to ako keby to sklzlo po mne, ako keby po povrchu. Hej, proste v tom momente môže si pošomrem trošku, ale nie je to tak, že by sa to usadilo v mojom srdci a ma to tam dlho znepokojovalo. Je to preč. Hej, sklzne to a nejak to nenahlodá moje vnútro. A to už je taký znak toho, že také prvé ovocie toho nasvičovania toho milosrdenstva, že to srdce nadobúda pokoj a už takéto veci, ktoré prichádzajú zvonka predovšetkým, mu nedokážu veľmi ublížiť. Nezostávajú v ňom, nezotrvávajú v ňom a neprejavujú sa ako tento hniev. Ono to ide ešte ďalej, ale keby sme aspoň sa pokúšali nacvičovať to milosrdenstvo voči druhým, takým spôsobom, že by dosiahli aspoň tento stav, tak už by to bol výrazný pokrok v duchovnom živote. Pán Hák tu napíše, že dobrý tréning pre mňa je proti hnevu je cesta autom. No tak toto je, myslím si, skutočne veľmi dobrý tréning. V tomto ja zlyhávam veľmi. Hej. Pretože ja mám taký dojem, že keď ja niekde sa vydám autom, tak vlastne ako keby všetci čakali, kedy vyrazím. A potom všetci títo, ktorí sa ku mne pridajú, aby mi robili napriek svojim jazdením. Mám takýto, niekedy taký dojem, to sa smejem. Ale dobre, toto je veľmi, veľmi dobrý príklad. Dobre, poďme teda ďalej.
Ďalšou vášňou, ktorú spomína svätý Ignác Briančaninov, je smútok. Charakterizuje tento smútok takto. Pretože musíme si dávať pozor, lebo je smútok, ktorý je požehnaný, je dobrý smútok, budeme o tom rozprávať, ale on teraz hovorí o smútku, ktorý je hriešný, ktorý je to zlou vášňou. Charakterizuje ho slovami. Pôsobenie zármutku druhým. Smútok, nedostatok nádeje v Boha. Pochybovanie o Božích prísľuboch. Nedostatok vďačnosti voči Bohu za všetko, čo nám dal. Nedostatok viery. Nádeje. Neodsudzovanie seba samého. Urážlivosť. Sťažnosti a odmietanie kríža. Tento opis, ktorý on tu nadáva, tak ten naznačuje, že táto vášeň sa prejavuje alebo vniká do srdca človeka, ktorý je ešte veľmi zameraný na veci tohto sveta. A práve to, že sa ako keby spolieha na akési istoty, ktoré dáva tento svet, tak vlastne vždy pociťuje určitý nedostatok. Pretože tento svet nemôže dať trvalé nejaké záruky. Nemôže dať nejaké nám istoty. Ale keď človek sa sústreduje na tieto veci sveta viac ako na tie božské veci. Práve preto je neustále je sklamaný a znechutený a toto vytvára taký stav duši, ktorý mu bráni proste v tom duchovnom raste. Tam som musel trošku, keď som si to čítal pred stretnutím, som na tým uvažoval dnes ráno, tak mi prišlo na um, že ako ľahko je to, takáto vec môže byť naplnená. Ja to len, a taká praktická moja skúsenosť je, že vlastne tá firma alebo tá spoločnosť, na ktorej beží tá Podbean, na ktorom beží môj podcast Pramene, tak vlastne robili nejaký začiatkom roka veľký upgrade, že mnohé veci, ktoré boli, teda veci, ktoré bežali na nejakých starých formách, ako si prestali fungovať. A ja som zistil to, že vlastne tá štruktúra stránky, webovej stránky podcastu, úplne, ktorá bola pôvodne úplne vymizla, a namiesto nej bola iba taká tá strojová, proste vygenerovaná nejaká stránka, ktorá nebola veľmi, veľmi príjemná, ani veľa funkcií tam nebol, tak ma to prinútilo použiť nejaké tie nové tie schémy alebo tie štruktúry alebo to pozadie alebo ako tá stránka má vyzerať, že pokus sa použiť nejakú z tých nových používaných a jednoducho som to nemohol. Nejaký bol problém, ktorý oni mali, nemohol som to rozbehnúť, tak som aj tam písal, tak po jednom dní mi to nejakým spôsobom nahodili. Ale nahodili mi to takým spôsobom, že som to nemohol nič z toho upraviť, hoci aj tá tematika tej stránky, proste tá štruktúra bola tam už, ale som ďala upraviť, tak som znovu písal. A viem iba to, že ten deň, keď som to objavil ráno a snažil som sa to nejakým spôsobom napraviť, tak to spôsobilo také rozladenie, že som si hovoril, že prečo to menia, keď to takto funguje, prečo to menia, teraz bezbytočne veľa práce je s tým, ale
Som si na to spomenul práve v tomto čítaní, že vtedy som si to ani tak neuvedomil, že aké rozladenie to spôsobilo do dňa a keď si tak uvedomím, že obralo ma to o veľmi veľa času, ktorý som mohol venovať niečomu inému. Nemyslím to, tá práca, ktorú bolo potrebné vykonať, ale ten stav srdca, ktorý bol to akési znechutenie, že človek nedokázal urobiť nič inak, nejak, alebo sa sústrediť na niečo iné. A to je, keď som to čítal teraz to Briančanova, to jeho vysvetlenie, tak to mi hneď prišlo na um, že tam ani som to nedokázal rozpoznať, že vlastne tento smútok, určitá forma smútku ma vtedy zasiahla, ale tiež kvôli tomu, že človek vkladal nejakú tú nádej do tej firmy, že nejak tie veci bude udržiavať tak, ako má. Prišli teraz dve otázky cez chat. Čo sa prosím myslí pod tými Božími prísľubmi? Tuto je, že pochybovanie o Božích prísľuboch. Božie prísľuby, to je všetko to, čo nachádzame v Evanjeliu, čo Boh nám hovorí, tie duchovné zákonitosti. Teraz len narýchlo spomeniem, keď hovorí Ježiš Kristus, klopte a dostanete, hľadajte a nájdete. No všetkých týchto a podobných, teda časti z Evanjelia, to sú tie Božie prisľúbenia, ktoré Boh nám hovorí, že pokiaľ budeme kráčať po tejto ceste Evanjelia, že sa na nás naplnia tie jeho sľuby, ktoré nám v tom Evanjeliu dal. Tak to sa myslí predovšetkým o tých Božích prísľuboch, teda o tých dobrých veciach, ktoré sú v Evanjeliu, alebo sú v tom písme spomenuté, o tých dobrých veciach, ktoré prichádzajú k tým, ktorí kráčajú po tejto ceste. Peter Baran, je hnev urážlivosť čisto duchovná vec, alebo to treba riešiť aj so psychologom? Ja by som povedal tak, že sú stavy, kedy môže toto byť výsledkom aj určitej psychickej choroby a tam rozhodne treba vyhľadať aj odborníka. Ale zase je teraz cítiť ako keby vo spoločnosti, tak neviem, ako je to presne teraz, ako stavuje to na Slovensku, ale tuná, je to tak, že tie konzultácie so psychologmi sú tak bežné, že alebo tak vyvýšené, že skutočne tam sa idú aj s takými vecami, ktoré treba riešiť vo svätej spovedi. To, či to patrí k odborníkovi, čo týka psychológie alebo psychiatrie, tak vlastne zvyčajne, keď to riešite vo spovedi, a tam by to trebalo riešiť so svojím duchovným otcom predovšetkým, a on môže spozorovať a dokáže spozorovať, a že proste pokiaľ je tam nejaká, keď je o nejakú formu, nejaké poruchy alebo dokonca choroby, tak on sám vás zvyčajne pošle alebo vám navrhne vyhľadanie tejto pomoci. Je tam, ja proste mnohí tu na kňazi vykonávajú tie poradenské služby, sú na to odborníkmi, alebo tam študovali, poznám niekoľkých. A
To, čo hovoria, je zaujímavé. Hovoria, že a myslím, že už to predtým nejaký, a teraz si nespomeniem, taký slavný doktor, ktorý sa tomu venoval, no nespomeniem si, ale dosť na tom, že opakujú to, čo on povedal. Hovoria, že v tej ich praxi, ktorú vykonávajú, keď ľudia prichádzajú s takýmito problémy, hovorí, že medzi tými ich pacientami nemôžno nájsť človeka, ktorý sa pravidelne spoveda. Jednoducho hovorí, že takého človeka medzi svojimi pacientami nemajú. A to je niečo, čo je veľmi na zváženie a hovorí to o tom, že mnohokrát sa snažíme riešiť duchovné veci nejakými prostriedkami, ktoré nemôžu nahradiť ten duchovný prístup, sviatostný prístup. Ono je niekedy v úvodzovkách ľahké ísť za niekým a pocítiť nejakú úľavu dočasnú tým, že nám niekto povie nejaké veci a v tých veciach ešte viacej ako keby podporí tú našu vášeň v sebe. Je to problém tu na takýto veľký Spojených štátov, lebo vlastne tak posledné 10 ročia sa tak pestuje to vnímanie, že človek je, mnohí ľudia sú obeťami nejakého zneužívania, teda psychologického, telesného zneužívania, proste ktoré poznačilo toho človeka tak, že teraz celkom prirodzene sa v ňom vytvorili nejaké postoje hnevu, smutku, pesimizmu, depresie. A je to veľmi, veľmi ťažké, pretože potom takíto ľudia, ktorí sú takto inštruovaní i pri tých sedeniach, na ktoré prichádzajú, tak potom prídu na duchovný rozhovor a hovoria, no tak toto sa deje v mojom vnútri, ale tak ja viem, pretože ja som obeťou týrania. Môj otec ma nemiloval, alebo bol som šikanovaný v škole a toto sa podpísalo. Ja už tým nič nemôžem spraviť. Tak tláča sa niečo do mysle človeka, že ten človek si sám niekedy tak buduje takú trvalú predstavu, že všetci sú vinní okolo neho, že on neniesie žiadnu vinu. A keď človek má veľký, veľký problém k tomu, aby došiel k poznaniu svojich vlastných slabostí, svojich vlastných vášní a začal voči ním bojovať. To nastavenie mysle spôsobené tým mnohorakým pôsobením tej spoločnosti vytvára to, že vinník sa stále hľadá v niekom inom, v niečom inom. A tým pádom človek je nasmerovaný iba k tomu pohľadu na vonok. Nikdy sa nepozrie do svojho vnútra, aby tam hľadal možno, že zdroje toho neutešeného duchovného stavu. A preto je pre mnohých ťažké robiť aj nejaké duchovné cvičenia, ktoré vykorenujú tieto vášne. Pre mnohých sa to stalo dokonca prekážkou k tomu, aby prichádzal na svetú spoveď, pretože necítia potrebu. Oni vlastne za všetko to, čo sa v nich živote ako si odohráva, čo aj rozpoznávajú, že nie je dobré, ale hovorí, tak toto nie je moja vina, toto je následok toho, že som bol, oni to hovoria, abused.
nejakým spôsobom zneužitý, nech už jakákoľvek príčina k tomuto. Je teraz si veľmi dávať na to pozor. Preto je dobre študovať tieto veci, ako nám ich predstavujú tí učitelia duchovného života, pretože nám pomôžu skutočne nejak dať bokom tie nesprávne pohľady, ktoré nám svet mohol vnútiť určitým spôsobom. Ešte aj v knihe je ten citát od svätého Jána Zlatoústeho, ktorý hovorí o smutku ako o zle, ktoré láme vôľu človeka a ničí tú duchovnú silu, ktorá nám pomáha, alebo nás nejak poháňa na ceste duchovného rastu. A hovorí tie slova. Ak smutíme a trápime sa pre stratu majetku, pre chorobu, alebo pre iné nešťastia, ktoré nás postihujú, od takéhoto smutku nielenže nedostávame nejakú úľavu, ale ešte zväčšujeme svoje nešťastie. Ako veľmi, veľmi dobrá alebo veľmi dôležitá duchovná zákonitosť je skrytá v týchto jeho slovách, ktorú by sme mali pamätať. On hovorí, že nešťastie alebo ten smutok sa zväčšuje, ak do neho upadneme. A zase hovorí, že ak budeme zase, tu hovorí už o tom dobrom smutku, ktorého sa dnes skôr dotkneme, že ak budeme smutiť a trápiť sa pre hriechy, teda ak pohľad našej slabosti vyvolá určitú už skľúčenosť, ten dobrý a požehnaný smutok, tak tedy zmenšujeme ich ťažobu. Veľký hriech robíme malým a často takto ju úplne vyhlacujeme. Takže on ich charakterizuje, tento smutok, ale aj dáva praktický liek, ako s ním zatočiť v odzovkách. No, teraz aj mám tak úmyslen, potrebujem tomu nejaký čas, je svätý Jan Kasián má do Filokalie taký výťah z jeho práce a je to list, ktorý napísal jednom biskupovi a má to názov o 8 hriešných vášňach. Hovorí tam veľmi prakticky, omenoval všetky tieto vášne, o ktorých teraz rozprávame a dáva tam aj také praktické rady pomerne, že na to, ako bojovať s týmito vášňami, s týmito hriechmi hlavnými. Ja myslím, že môže by bolo dobré nejak urobiť ten, teda dopracovať ten preklad, ktorý mám, nejak, že by sa som ho nejak posunul, lebo mám taký dojem, že nie je to dostupné slovenčine na Slovensku. Ale dobre by to bolo asi nejak sprístupniť, jak mi to dneska nejde. Dobre. Mám ešte 10 minút, tak dúfajme, že ešte jednu vec nájdem, jednu vášne prejdeme. Tuto je, alebo svätý Ignác Briančino to uvádza pod názvom beznádej. Ale skôr by to vystihovalo ako acédia, ten grécky výraz, alebo démon únavy, alebo obedňajší démon. Ale poďme na to, ako charakterizuje túto vášeň Ignác Briančaninov. Hovorí, nedostatok záujmu o akékoľvek dobré dielo, zvlášť modlitbu. Nedodržiavanie modlitbeho pravidla. Upustenie od neustálej modlitby a čítania duchovných kníh. Nedostatok pozornosti alebo prílišné ponáhľanie sa pri modlitbe. Nedostatok starostlivosti o duchovný život, lenivosť,
priveľa spánku, povaľovanie sa. Neprestajné chodenie z miesta na miesto, časté opúšťanie celý kvôli prechádzkam a návštevám priateľov. Mnohovrávnosť, vtipy, rúhanie, opustenie prostrácií a inej fyzickej námahy. Zabúdanie na hriechy, zabúdanie na Kristove prikázanie, nedostatok úcty k svätým veciam, nedostatok básne Božej, tvrdosť srdca, nedostatok súcitu s druhými, beznádej. Toto všetko, čo tu nám opisuje, je charakteristikou tej acédie, alebo stavu únavy srdca. My by sme tak, myslím, že tak pre moderného človeka to je ten syndrom ako keby vyhorenia, čo sa tomu najviac približuje, tam vysínutie tohto stavu, kedy človek je znechutený všetky, nemá chuť na nič a nič ho nezaujíma a nechce sa mu nič robiť a utíka od svojich povinností, bude robiť čokoľvek iné, len to, čo by mal. To je veľmi, veľmi, veľmi závažný stav. A mnohí svätí otcovia sa tomuto stavu venujú na mnohých stranách svojich diel a veľmi varujú pred týmto stavom. To nie je dostatočné, iba také, tak, to je len také nahodenie alebo predstavy tohto hriechu, tejto vášne, pretože je to niečo, čo veľmi ničí duchovný život. A zápas s touto vášňou je tiež veľmi namáhavý, ale musí sa vybojovať. Preto áno, to hovorí, že ja sa z tejto acedy niekedy neviem vynoriť. To je veľmi ťažké. Jedným z hlavných liekov, ktoré sa ponúka na acediu, je rozhodnutie pre dodržiavanie poriadku dňa, tej disciplíny, ktorú máme. Preto je dôležité pre človeka mať pevný duchovný poriadok, tú štruktúru, základnú štruktúru duchovného života, ktorú tvorí modlitba počas dňa, ktorú tvorí duchovné čítanie, duchovné aktivity, a ktoré niekedy sa môžu stať ako veľmi ťažkým bremenom, zvlášť keď tento stav srdca nastane, tá únava srdca, ale vtedy človek bojuje proti tomu tým, že sa doslova s násilím prinúti. Pokiaľ sa neprinúti, tak iba sa bude stále hlbšie ponárať do tej únavy srdca a potom je veľmi ťažko z toho uniknúť. Preto nájdeme veľmi veľké odporúčanie, čo sa týka mnížského života, alebo tých svätých otcov nachádzame, že nikdy nemajú voľnú chvíľu. Neustále sa niečím zamestnávaj. Ak sa modlíš, sa modlíš. Ak máš voľno, tak pracuj. Ak máš proste jednoducho tá práca, či už duchovná, alebo duchovná, alebo praktická, tak je nevyhnutá. Neustále sa niečím zaneprázdňovať, byť aktívny, nepovaľovať sa, ako hovorí svätý Ignác Briančeňov. To je otázka, je to démon, treba sa ozriekať? Nie je to démon. Oni to iba nazývajú, že je to poludňajší démon. To znamená, že okolo poludňa zvyčajne tých pustovníkov to prišlo takáto únava. Oni sa modlili od skorého rána, a zvyčajne okolo pol dňa prišla taká na nich únava. A preto to volajú poludňajší démon. A je v tej svedčine to najviac takto prejavovať. Však určite
k tomu inšpirácia prichádza od nečistých síl, ale musíme si uvedomiť, že ide o vášeň, ktorá je v našom srdci. Je to tá náklonnosť, ktorú môžeme objaviť v srdci. Preto ja viem, že teraz je to tak trošku populárne vidieť za všetkým tých zlých duchov a zriekať sa ich, ale toto samotné nepomôže. Čo tu pomôže, je teda tá disciplína v dodržiavaní svojho poriadku. Príčinou acidy aj nadmerné jedine sladkosti, samozrejme. Teda je to... To je to pravda. A nielen sladkosti, ale aj sú dve veci, že buď prílišné postenie, nedisciplinované postenie, alebo prílišné jedenie, že obžerstvo. Preto ako prvá z tých vášní je uvedené obžerstvo. Toto musí sa poraziť na začiatku kdesi našho duchovného zápasu. Lebo keď toto zostane, tak potom to je ako keby sme sa niekedy pokúšali uhasiť oheň prijatím benzínu. Hej. Pokiaľ to obžerstvo, teda tá nedostatok tej správneho prijímania, či už potravy, či už pitia, alebo iných vecí, pokiaľ toto nemáme, pokiaľ nemáme pod kontrolou tieto potreby tela. Dobre, už je čas, asi tu na aj pre dnešok skončíme, som myslel, že to dokončíme, ešte niečo viac, ale to nevadí. O niečo znovu pokročili. Musíme si uvedomiť, že aj tu, keď on to rozpráva alebo nám predstavuje to vášne, tak nerobí to nejakým veľmi vyčerpávajúcim spôsobom. Naznačuje, čo to je. Niektorých vášní sa potom bude dotýkať v špeciálnych kapitolách, o zvláštnych kapitolách. Ale tiež je to také pozvanie, aby sme si obnovili, aby sme si nadobudli toto poznanie, že niečo také funguje a malo by to byť pozvanie k ďalšiemu duchovnému štúdiu. Bez štúdia duchovných vecí jednoducho nemôžeme urobiť nejaký veľký pokrok. Je to tak zaujímavé, že mal som tu pred nedávnom jedno inštalatéra, známy, náš známy, ako človek, ktorého poznáme, a prišiel niečo opraviť a priviedol so sebou aj jednoho chlapíka, že, a mi hovorí, že aj nepotreboval, nie je potrebné, aby tu mi pomohol, ale hovorí, že on celé 3 mesiace teraz bude chodiť so mnou, pretože sa bude učiť, ako to robiť. A ja som si myslel, že on som na tým tak trošku uvažoval, že taká relatívne, poviem to takto, vo všetkej úcte, pretože k tomuto povolaniu, ale som si uvedomil, že 3 mesiace po tom, čo sa už naučil proste základné veci, 3 mesiace chodí s týmto a prakticky sa zaúča, ako robiť túto prácu. Jaký veľký dôraz sa kladie na to, je to aj v iných oboroch, ale ako málo sa to deje v duchovnom živote. Poprvé, mnoho ľudí sa mi takto priznalo, im povedal, že teda neštudovali vlastne, ako žiť duchovný život, čo to znamená duchovný život. Ale nielenže neštudovali, ale ten chodil prakticky s týmto odborníkom, by sa od neho učil, že mnohí kresťania neprešli tým sprevádzaním
nejaké, proste po nejaký čas, aby sa naučili tomu praktickému spôsobu duchovného života. A práve preto toto bolo nejakým spôsobom zanedbané v minulom storočí, to nie bolo zabudnuté. A nám sa treba k tomuto vrátiť, aby sme nadobudli to umenie duchovného života. Nemôžeme si namýšľať, že dokážeme žiť nejaký plný duchovný život bez toho, aby sme neprešli nejakou tou školou, nejakým tým štúdiom. Takže aj týchto vášne, že treba siahať po tých materiáloch, ktoré sú dostupné, uvažovať nad nimi a toto duchovné čítanie, ktoré vedie k pochopeniu duchovného života. Ako hovoria všetci tí svätí učitelia duchovného života, by malo byť našou každodennou aktivitou. Bez toho sa nedá ísť vopred. Dobre. Som natiaľ na toľko, že už ani som nedal príležitosť na žiadne otázky. Tak a zde ma budúce. Dobre, príjmite požehnanie. Požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť, jeho lásko, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Svätý Ignác Priančaninov, prosbohaj za nás hriešných. Amen.